Moje predchádzajúce video sa vám očividne páčilo. Hovoriť o all-time low a takmer aj historických minimách v časoch, keď všetci rozprávajú o all-time high, je zdá sa prekvapivo zaujímavé. Veď ani S&P 500, ani tie rezidenčné nehnuteľnosti nevyzerajú až také drahé, akých prepočítame na gramy zlata, namiesto toho, aby sme ich vyjadrili v dolároch alebo eurách. Dúfam, že už ste pochopili, že zlato je snad tou najviac podceňovanou investíciou a predsa. Jeho výsledky sú až prekvapujúce. Stavím sa, že ak ste sa niekedy s niekým rozprávali o investovaní do zlata, tak ste sa typicky stretli s názorom, že je to prežitok, že má veľmi nízky výnos, že nevypláca žiadnu dividendu a tak ďalej. No ak predchádzajúce video bolo natoľko oči otvárajúce, že je to top video na mojom kanále, som zvedavá, čo poviete na tieto ďalšie zaujímavosti o zlate. Napríklad na to, prečo je na 1 uncovej zlatej minci napísané 100 eur, aj keď je aktuálna cena okolo 3000 eur. Zlato poznáme už tisíce rokov. Už v Mezopotámii, starovekom Egypte alebo Babylóne sa zlato využívalo ako prostriedok moci a bohatstva. Zlato má ideálne vlastnosti, aby sa využívalo ako platidlo. Je vzácne, teda obmedzené, jeho ťažba je drahá, je ľahko deliteľné a má dobrú chemickú stálosť. Nekoroduje a nerozpadá sa. Aj keď si myslíte, že je zlata na svete predsa dostatok, tak keby sme všetko zlato, ktoré kedy bolo vyťažené, dali do jednej kocky, tak by mala hrany iba 22 metrov na každej strane. Niektorí ľudia dnes majú aj domy dlhé 22 metrov, čo je na dom rozhodne veľa, ale pre celkové zásoby zlata to predstavuje jeho obmedzenosť a vzácnosť. Myslím teda toho, ktoré už bolo vyťažené. V predchádzajúcom videu ste videli, ako je obmedzenosť a vzácnosť pri vytváraní cien dôležitá. Aj preto práve bankovky vznikli ako poukážky na zlato uložené v banke. Prenášať kovov bolo náročné a samozrejme ste tak čelili aj možnej krádeži. Za to uloženie zlata v banke, ktorá vám vydala papierové potvrdenie, ktorým ste mohli platiť, bolo o dosť ľahšie. Navyše, ak ste do banky prišli, bol vám skutočne vyplatený objem kovu, ktorý tá bankovka reprezentovala. No skúste to spraviť dnes. A aj keď sa v tomto videu rozhodne nechcem venovať celej histórii zlata a všetkým zaujímavým eskapádam, ktoré sa za tie 1000 ročia odohrali, dve pikantnosti z minulého storočia si ale neodpustím. V čase minulého storočia ste si totiž bez problémov mohli na dôchodok odkladať práve v tomto kovu. Teda mohli, ak ste ho mali. Pamätáte si, ako som v minulom videu hovorila, že ak teda držíte posledných 70 rokov zlato, žiadny vlak vám neušiel a nebudete dnes nakupovať S&P 500 na najvyšších hodnotách, tak to neplatí v prípade Ameriky. Tam totiž v roku 1933 americký prezident Roosevelt podpísal výkonné nariadenie číslo 6102. Týmto nariadením zakázal vlastnenie zlatých mincí s liatkou aj certifikátov na zlato. A až do roka 1974 mali Američania zákaz vlastnenia kovu pod pohrúžkou väzenia alebo pokuty. A ten, komu sa podarilo ho schovať, vyhral. V tom čase ešte boli peniaze viazané na zlato. A aby mohli Spojené štáty americké vydávať nové peniaze, museli mať podľa federálneho rezervného systému aspoň 40% peňazí podporené vo forme zlata. A ku tomuto limitu sa práve USA už blížilo. Preto, aby počas depresie mohli vydávať nové bankovky, potrebovali mať viac zlata. Tak ho vyvlastnili občanom za dopredu definovanú cenu $20,67 za 1 uncu. O niekoľko mesiacov neskôr došlo k navýšeniu ceny zlata na $35 za 1 uncu. Čím teda USA spravili devalváciu dolára, aby podporili export a tiež obrovskú lúpež na svojich občanov. A druhá zaujímavosť, ktorú tiež možno poznáte, je, že o 11 rokov neskôr po zabavení zlata Američanom vznikol Bretton Woodský systém, ktorého cieľom bolo nastaviť nový svetový finančný poriadok po druhej svetovej vojne, aby sa zabránilo ekonomickým katastrofám, aké svet zažil v 30. rokoch. A tiež, aby sa podporovala stabilita, rast a obchodná spolupráca medzi krajinami. Meny boli viazané na dolár fixným výmenným kurzom a ten bol krytý zlatom s fixnou cenou $35 za uncu. Dolár bol ale za zlato vymeniteľný len pre centrálne banky, nie pre bežných obyvateľov. A dočasné výkyvy jednotlivých krajín, napríklad v dôsledku lokálnej recesie, mal pomôcť vyrovnať Medzinárodný menový fond, ktorého založenie bolo súčasťou tejto dohody. Národné centrálne banky v rezervách už nedržali zlato, okrem tej americkej, ale doláre a dolárové dlhopisy. V USA ale tlačili viac dolárov, než mali zlatých rezerv, čo narúšalo dôveru v dolár, až nakoniec v roku 1971 prezident Nixon zrušil zameniteľnosť dolára za zlato. Od tej doby sa už proces vytvárania nových
primárne len elektronických peňazí prakticky nezastavil a ide na plné obrátky. A čo to spravilo s hodnotou dolára po roku 1971? Jeho hodnota, vyjadrená v gramoch zlata, začala veľmi prudko klesať. To vás asi neprekvapí. Ľudia kedysi tezaurovali zlato, schovávali si ho doma pod vankúš a vedeli, že sú vďaka tomu zaopatrení aj na budúcnosť. Ako si ale môžeme dnes sporiť na budúcnosť v eurách, dolároch a iných národných menách, keď to, čo nám pripadá ako nárast ceny, je často schovaná inflácia a vo vyjadrení gramov zlata cena skôr klesá. Nemáme dnes až tak na výber, či chceme riskovať budúce výsledky v investovaní. Sme ku tomu dotlačení garanciou existencie na nič viazaných inflačných peňazí. Ak sa ale chceme pripraviť na budúcnosť, môžeme investovať do akcií, dlhopisov, nehnuteľností, bitcoinu, ale tiež do toho zlata. Jedny z celosvetovo najpredávanejších a najuznávanejších zlatých investičných mincí sú Vienna Philharmonic z rakúskej štátnej mincovne, ktoré na seba majú nápis 100 eur, pretože každá zlatá minca Viedenskej filharmonie je tiež zákonným platidlom s nominálnou hodnotou 100 eur v prípade jednouncovej mince. Jej aktuálna cena je dnes ale 3000 eur. Tak si dajte pozor, aby ste za to nedostali len 100. Samozrejme sa ale dajú kúpiť aj menšie mince, ako napríklad 1,25 na trojskej unce za aktuálnu cenu okolo 150 eur. Aj keď toto nie je investičné odporúčanie, nechcem, aby ste sa zlákli toho, že by ste si snad mohli kúpiť investičné zlato iba v prípade, ak máte niekoľko tisíc eur, ktoré by ste do neho mohli vložiť. Zlato sa dá nakupovať nech už v štátnych mincovniach, typicky za tie najnižšie ceny, alebo u obchodníkov s drahými kovmi vo svojej fyzickej podobe. Rovnako tak je ale možné kúpiť si zlato aj prostredníctvom ETF, respektíve ETC, Exchange Traded Commodity, teda na burze. V takom prípade je dobré sa pozrieť, či ten daný fond poskytuje aj možnosť in-kind redemption, teda možnosť dodania skutočne fyzického zlata a nie len eur na váš účet. V časoch pokoja, ktoré všetci dúfame, že tu s nami budú počas celého nášho života, sa to môže zdať ako zbytočnosť. V prípade naozaj zlých situácií ale môže práve fyzické zlato slúžiť ako akási vstupenka do bezpečia. Minimálne historické predpoklady preto má. A aj keď všetci dúfame, že nič také sa nikdy nestane, možno sa vám s pocitom, že okrem dúfania máte aj nejakú poistku, bude o trochu lepšie zaspávať. Toto rozhodnutie ale nechám celé na vás. Dúfam, že som vás týmto druhým videom na tému zlata presvedčila o tom, že aj o zlate sa oplatí vzdelávať. Preto naň nezabúdajte a ak sa vám video páčilo, dajte mu like a odber na tento kanál. Vidíme sa opäť o týždeň.